Príbeh kanabisu sa začal písať pred približne 11 700 rokmi v Strednej Ázii, v tieni pohoria Altaj. Od tohto bodu sa semená rastliny stali neoddeliteľnou súčasťou migrácie nomádov, poskytujúc vlákno, potravu a medicínu. Pred 4000 rokmi sa cesty rozdelili na dnes známe línie Sativa, Indica a Ruderalis. Dnes začíname našu cestu tam, kde sa tradícia stretáva s modernou vedou v Stredomorí. Cesty, ktoré začali v Strednej Ázii, sa rozvinuli do pestrých foriem prispôsobených krajine a kultúre. Každé semeno nesie genetický odkaz prežitia, adaptácie a ľudskej selekcie. V tejto epizóde spojíme tradíciu s modernou vedou od Riefu cez Barcelonu až po mikroskopické svety trichómov. Maroko, najväčší svetový exportér hašiša, má korene pestovania siahajúce z storočia. Miestna landrasa, známa ako Beldia, je unikátny klenot adaptovaný na drsné podmienky Riefu. Morfologicky ide o nízke rastliny s riedkym vetvením, ktoré zriedka presahujú 2 metre. Beldia je semi-autoflower, kvitne skoro už v auguste a prežije s minimum vody. Avšak čelí kríze. Moderné hybridy ako kmeň Critical ponúkajú 13-krát vyššiu výťažnosť hašiša než tradičná Beldia, no vyžadujú masívne zavlažovanie, čo ohrozuje ekológiu regiónu.